Mám problém s tým, keď si niekto chce odrezať svoj vlastný LGBT nie je len toto. A ja vám teda poviem, že ako konkrétne mňa a ostatných normálnych ľudí obmedzuje LGBT a akým spôsobom ničia svet okolo nás. LGBT je ideologické hnutie. Je to hnutie, do ktorého sa radia nejakí gejovia, nejaké lesby, nejakí transsexuáli. Ale radia sa tam aj normálni heterosexuálni ľudia. Normálne je silné slovo, ale radia sa tam aj heterosexuálni ľudia. Keď si niekto myslí, že ja keď kritizujem LGBT mám problém s nejakou menšinou, tak to nie je pravda. Takisto ako nemám problém s tým, že nejaké dievča si dá spraviť cecky, tak takisto nemám problém s tým, keď si niekto chce odrezať svoj vlastný Byť proti LGBT neznamená byť proti nejakej menšine. Byť proti LGBT znamená byť proti tej veľmi nezdravej ideológii. Mám problém s tým, keď si niekto chce odrezať svoj vlastný LGBT nie je len toto. A ja vám teda poviem, že ako konkrétne mňa a ostatných normálnych ľudí obmedzuje LGBT a akým spôsobom ničia svet okolo nás. LGBT je ideologické hnutie. Je to hnutie, do ktorého sa radia nejakí gejovia, nejaké lesby, nejakí transsexuáli. Ale radia sa tam aj normálni heterosexuálni ľudia. Normálne je silné slovo, ale radia sa tam aj heterosexuálni ľudia. Keď si niekto myslí, že ja keď kritizujem LGBT mám problém s nejakou menšinou, tak to nie je pravda. Takisto ako nemám problém s tým, že nejaké dievča si dá spraviť cecky, tak takisto nemám problém s tým, keď si niekto chce odrezať svoj vlastný Byť proti LGBT neznamená byť proti nejakej menšine. Byť proti LGBT znamená byť proti tej veľmi nezdravej ideológii.